Oba týmy nastúpili s viacerými zmenami. Najvýraznejšou na strane Belasých bolo vyradenie Bagajovka zo zostavy, ktorý sa nedostal ani na lavičku. Zastúpil ho Erik Čikoš. Domáci nemohli rátať s najlepším strelcom Fernandom Adim, ktorý si odpikáva štvorzápasový dištanc. Trenčania hrozili najmä po protiútokoch, ktorých im slovanisti venovali hneď niekoľko, no domáci nie a nie z nich vyťažiť. Akcie hostí síce boli premyslené, ale potrebovali väčšiu razanciu a najmä rýchlosť. Hlohovskí s Halenárom si loptu viackrát vymenili, no zakončenie bolo nepresné. Po Grendelovom priamom kope Volešák loptu vyrazil, no Halenár, ktorý nastúpil na hrote útoku, mieril vysoko nad. Najvýraznejšiu šancu hostí v prvom polčase zahodil Seydou Basuma. Rodak z Guinei sa pohral s domácou obranou, no keďže jeho zakončenie bolo tak ako pri predchádzajúcich pokusoch nepresné, stav sa nemenil. V úvode zápasu sa slovanisti nevedeli presadiť cez Baeza, ktorému trest komisia rozhodcov Slovenského futbalového zväzu odpustila, no postupne sa cez neho podarilo viackrát prejsť Sumahovi. Jeho snaha však nič nebola platná, keďže Halenár v koncovke opäť zlyhal. Počas posledných 5 minút prvej časti hry Trenčania vyvinuli na supera enormný tlak, znova sa však trápili vo finálnej fáze. Viac než sľubne vyzerala šanca Williama, ktorý však z otočky mieril tesne vedľa, a v nadstavenom čase prišla ešte väčšia šanca domácich. Štefánik počkal, kým Putnocký vybehne z brány, no William nedokázal po jeho prihrávke dotlačiť loptu do brány. A domácich veru mohli nepremenené šance mrzieť. Už po 4 minútach druhého polčasu vybojoval faul Baeza Seydou Basuma. Priamy kop zahral kapitán Žovčák perfektne a hlavou sa presadil Halenár. Bratislavský útočník si vynahradil množstvo nepremenených šancí z úvodu zápasu. V 62. minúte sa domácim podarilo vyrovnať. Po Štefánikovom rohu vyhlavičkoval loptu z pokutového územia Mesároš, no tá sa dostala k Mondekovi, ktorý krásnou prudkou strelou rozjasal domácich fanúšikov. Neubehli však ani 2 minúty a opäť boli vo vedení hostia. Mesároš, ktorý sa na trávniku ešte len zahrieval, prešprintoval domácich hráčov a Volešák bol bez šance. 20-ročnému útočníkovi Slovana však vzal pozíciu striedajúceho žolíka Tomáš Malec. V 76. minúte Mondekovú strelu Putnocký vyrazil, ale na zakončenie Maleca bol prikrátky. To však zo strany mladíka v drese AS nebolo zďaleka všetko. 4 minúty pred koncom zápasu využil chybu hostujúceho golmana a na sihoti vypukla eufória. No a Putnocký rovnako ako celý Slovan tak skoro na Maleca nezabudne. V rozpätí 13 minút zaznamenal hat-trick a rozhodol o zápase. Úradujúci majster už nič nevymyslel. Trenčín zdolal Slovan 4-2 a pre trénera Slováka to bol klinec do rakvy. Trenčín sa prezentuje zatiaľ najlepšou ofenzívou, ktorá v 3 zápasoch strelila 9 gólov. Veľkou mierou sa o nich postarali 4-gólový Adi Fanendo a teraz autor hat-tricku Tomáš Malec. Slovan na sihoti v posledných 2 zápasoch prehral a